Toto by ale mohlo fungovať. No dobre, vynikajúco. Takže kde sa momentálne nachádzame? Už sme prešli celkom dobrú cestu. Začali sme nejaká výmena látky. Ešte nie premena látky, ale nejaké tie nádrže zmiešavače. Na čo sme prišli minule, že vieme použiť takisto naše kuchárske recepty, naše fyzikálne princípy a môžeme uplatniť zákon zachovania energie na to, aby sme sa pozerali na systémy, kde sa teda vymieňa energia. Dnes by sme išli ďalej v tejto výmene energie a pozreli by sme sa, systém, ktorý sme mali minule, bol taký akože relatívne hračkársky úvodný, ale samozrejme dá sa použiť presne to, ako sme si to povedali, že máme nejaké médium, či už plyn alebo kvapalinu a tam máme nejaký ohrievač, to by platilo kľudne na túto miestnosť, čiže ten model, ktorý sme mali nejakého toho zohrievaného zásobníka, tak nejaké veľmi podobné modely sa skutočne uplatňujú aj vtedy, keď robia ľudia na inteligentných budovách a snažia sa vybudovať systém, ktorý teda bude kúriť optimálne, aby sa ušetrilo čo najviac energie, aby teda ľudia mali nejaký komfort. V priemyselnej praxi v priemysle bývajú potom dva typy zariadení najčastejšie, keď chceme niečo zohriať. Hej, to je stále to varenie, že už som si našiel suroviny, už som ich zmiešal a teraz ich potrebujem dostať na nejakú teplotu, kde sa niečo udeje. A či už reakcia, alebo nejaké dobré, nejaká kryštalizácia, nejaká dobrá separácia. Čiže jeden z takých úplných klasických vecí a skutočne aj v tomto nastavení, uvidíme to ešte potom na videu, môžete vidieť bežne v priemyselných prevádzkach, čo ma privádza k tomu, že boli ste už Slovnafte na nejakej exkurzii? Alebo v niečom takom podobnom? Niečo musíme vymyslieť, hej? Neviem, či stihneme tento semester, ale budúci už určite. Kebyže na to veľmi zabúdame, aj nejakí iní kolegovia, tak sa pripomeňte, hej? Však ako vaše vzdelanie, nemusíte mať všetko naservírované. Vy si určite, aby nás naháňajte. Čiže jedna z možností je po anglicky Shannon Tube Heat Exchanger, čiže, a po slovensky sa volá, že plášťový výmenník tepla, čiže to, že tube, to, že sú tam nejaké rúrky, sa tak trocha stratí v tom slovenskom názve, to shell, ten plášť ostane. Druhá možnosť je takýto nejaký blade heat exchanger, ten sa volá doskový výmenník tepla. Tu je ešte tak na tomto overview obrázku tak nejak nakreslený, ako to vyzerá. Minulý rok, keď som toto išiel prednášať, tak som našiel skvelú stránku alebo skvelého nejakého výrobcu takýchto, kde vidíte, modelov, ale sú to geometrické modely. Bohužiaľ, asi už bola dosť populárna, čiže už väčšina tých modelov je tam uzamknutá na tej stránke, ale majú zase YouTube videá. Čiže poďme sa pozrieť. No, toto je to základné zariadenie. Čiže ideme sa baviť o výmenníku tepla. Čo je vlastne ten princíp? Princíp je, že pretekajú nám tým zariadením v podstate dva prúdy. Jeden prúd, ktorý chceme, povedzme, že ho chceme zohriať. To sa väčšinou volá, že studený prúd. A druhý prúd, ktorým zohrejeme ten studený prúd, čiže ten je potom horúci. Čiže na to, že majú pretekať dva prúdy, to vyzerá, že tu máme aj splnené dosť tých základných prívodných nejakých rúr. A vidíte hneď, že ako pekne sa bude tento výmenník rozkladať. Čiže tento výmenník tepla, hneď si dešifrujme, čo kam tečie. Studená strana, čiže odtiaľ to prichádza
studené médium, ktoré sa snažíme ohriať. Ono vojde do toho, čo je tu naznačené ako tie jednotlivé rúrky. Za chvíľu to bude otočené, takže uvidíte, že vlastne celý ten, kebyže si ho zoberiem teraz z tejto strany, tak celý ten prierez, keď budeme mať nie ten pozdĺžný, ale ten priečný, tak to je vyplnené rúrkami, ako keď máte oné špagety v obale na špagety, presne tak, taký obrázok dostanete. Čiže to studené médium teraz preteká rúrkami a v tomto prípade sú aj nejaké iné zapojenia. Toto je tzv. Two pass, double pass, povieme si. Čiže on preteká rúrkami v tejto spodnej časti preteká studené médium, pretečie až sem a tu sa otočí, keďže tu bude niekde nejaké čerpadlo, čiže tu bude zrazu v hornej časti tých rúrok prúdiť opäť to médium, ale samozrejme už bude ohriate, k tomu sa dostaneme, a teda na tejto strane toho výmeníka bude odchádzať zrejme už zohriatá kvapalina. Dobre, to by bolo zhruba o tom, ako to preteká. Čiže toto nastavenie buď môže byť také, že je to taký nejaký prázdny priestor, alebo sa normálne tie rúrky zatočia. Hej, že tie rúrky sú tam ako také účka a oni sú tam naskladané. Čiže môže byť to aj tak. Dobre, to by bolo tok na tej studenej strane. A raz ste dával pozor v materskej škôlke na tých, ktorí dávajú. Dobre. Čo sa deje na tej horúcej strane? Čiže ten medzirúrkový priestor, všetko medzi špagetami, je obtekané nejakým horúcim médium, čiže ono tu prichádza. A teraz, aby to nepretieklo len tak úplne priamo a aby vznikol turbulentný, čo je to flow po slovensky, turbulentné prúdenie, tak sú tu potom takéto zarážky. Oni jednak držia tie trúbky, tie špagety na mieste, hej, že tie rúrky tadiaľ prechádzajú a zároveň vytvárajú takýto nejaký cikcakové prúdenie. Hej, čiže to horúce médium prúdi takto, vymieňa teplo, teda odovzdáva energiu alebo teplo tej studenej strane v rúrkach a na konci potom odchádza. Skúsme ešte pustiť, čo nám v tom videu viacej ukážu. Hej, tuto ukazujú teraz vlastne tú horúcu stranu. A ako tečie. Včera som ho pozeral, už si nepamätám, že presne ako to ide. Dobre. Pridal som ho samozrejme do e-learnu, to video, aj ten doskový. Ten doskový minulý semester, alebo minulý rok sme ho nestihli, tak neviem, ale tie princípy ostávajú rovnaké. No a tá stránka, to, že SO, VR, akože virtual reality, ono je tam strašne veľa zariadení, ventily, pumpy, aj taká, že baterka, presne jak býva v týchto oných ovládačoch, že ako to funguje, aj si to môžete pozrieť dovnútra, otáčať, rozoberať. Keď prídem na to, ako nejakú dobrú licenciu od nich získať, tak potom môžem distribuovať. A dobre, čiže shell, plášť, to sme si povedali. A čo ideme ďalej? Dobre, to je niečo, že predok, zadok, to som povedal, čiže... Dobre, tu ich označujú... OK, ja by som to označil inou farbou, ja by som dal studené modrou, ale... Dobre, toto sme mali... No, hej, čiže tu vidíte, jak tie špagety idú, čiže studená nemá inú možnosť, ako vojsť do tých rúrok a potom v tom tzv. Medzirúrkovom priestore tam zase bude prúdiť tá horúca. Čiže buď sa to vyplaví a odtečie, alebo o chvíľu budú mať aj taký útvar tých rúrok. Dobre, áno.
som si to mal nacvičiť a rozprávať to spolu s tým videom. Dobre, čiže tu majú ešte taký rovný tvar tých rúrok. Akože pekné, pekne urobené z hľadiska toho, že ako ten ich software funguje. Máme ešte niekoho. Dobre, to sa tam, ako sa tam tie rúrky nasadia. Tu sa tam nasadia tie baffles, to volali, nejaké také tie prepášky, aby sa zabezpečil ten turbulentné prúdenie. Niečo sa dáva takýto turbulator aj vlastne do tých rúrok, presne aby aj tá ohrievaná kvapalina, aby tiež netiekla laminárnym prúdením, aby bola teda turbulentná. Prečo je to tak vlastne? Prečo chceme turbulentné? Aha, presne tak. No dobre, môžete si popozerať tieto veci. No, tuto je to presne, hej, že keď sú tie... Otoč to teraz tak presne, že keď je to účkové, keď sú tam proste zahne tie rúrky. OK. Dobre, asi všetko z tohto videa. Čiže ideme sa presne baviť o takomto nejakom systéme, ale... Samozrejme si to výrazne zjednodušíme. Poviem potom následne, že prečo je toto takéto nastavenie trocha komplikované. A my si zoberieme taký úplne že najjednoduchšiu možnosť a v podstate sa budeme baviť o výmenníku typu rúrka v rúrke. Hej? Čiže v podstate tá naša predstava by mala byť, zoberiem si tú jednu rúrku z toho plášťového výmenníka a to, čo teda je vyplnené, to horúce médium vyplňa ten medzirúrkový priestor. No tak to si poviem, že OK, tak to bude tiež mať nejaký kruhový prierez, to tiež bude nejaká rúrka. Idem nakresliť ešte lepšie obrázky, aby sme si to úplne dokonale predstavili. Čiže toto bude náš jeden možný pohľad. Čiže buď HE ako heat exchanger, alebo aj HEX sa niekedy píše tiež ako heat exchanger. A v našom prípade teda ideme sa pozerať skôr na, povedzme si, že to je nejaké zjednodušenie, ktoré nám odhalí všetky tie princípy, čiže... Áno. Zväčšíme. Tubular heat exchanger. Čiže počkaj, aj toto som mohol spraviť, už aj toho zväčší. Aj toto ho zväčší. A chcem sa ešte nakresliť nejaké... Čiže tá predstava je nasledovná. Čiže bavíme sa o nejakej priestorovej... O tom teda, že ten výmenník tepla sa nachádza v nejakom priestore a budeme mať, to bude tá zaujímavá komplikácia pre dnešnú prednášku, že nebudeme mať iba časovú súradnicu, ale budeme mať aj tú priestorovú súradnicu. Čiže ten výmenník je dĺžky L. Je to už ako tak... čitateľné tie písmená. Dobre, ďakujem. Čo tu teda máme?
Nie, najprv nakreslím ešte jeden obrázok, aby vám to dávalo lepší zmysel, lebo toto je skutočne len taký 2D, to je ten priečný, pozdĺžný prierez. Čiže, ako by to vyzeralo? Teraz Bože, ja som tiež nedával pozor v materskej škôlke, keď sa kreslilo. Čiže máme, no už je to tu. Niečo takéto. Opäť. 0 až tu niekde je. Je dĺžka toho výmenníka. A teda idea je, máme nejakú vnútornú rúrku, v ktorej tečie to studené ohrievané médium. Čiže to je modrá farba. Čiže tadiaľ to preteká nejaká časť. A máme potom tú vonkajšiu rúrku. Zoberme si to v tejto forme, ktorá je teda zodpovedná za to horúce médium. Dobre. Fajn. A ešte si dajme jeden. Čiže takto nejak sme sa pozerali na ten výmenník tepla aj na tom YouTube videu a potom spravili pozdĺžný prierez, čiže ten pozdĺžný prierez v takej úplne najabstraktnejšej forme, aby nás tam nič nevyrušovalo, je ukázaný tu. A ešte si správame teda priečný prierez, lebo tam vlastne budeme potrebovať nejaké také, že geometrické vlastnosti. Čo sme to chceli? Budeme chcieť vedieť, aký je. Aký je vlastne prierez tejto rúrky. Čiže to bude AC. Čiže to je vlastne plocha prierezu, tak. Inner tube. Dobre. Alebo inner tube area. Dobre. Čo tu ešte máme? Máme tu ešte nejaké. Čiže potom máme prierez, ale teraz už len tej rúrky. To sa asi na cviku zabavíte, že ako mám vypočítať obsah takéhoto útvaru. Medzikrúžie, tak sa to volá po slovensky. A obsah takéhoto medzikrúžia, čiže kto to nazvali? OK. Outer tube area. Alebo ako to nazvať po anglicky? Dobre, necháme ju tu len ako area. A ešte by sme niekedy mohli potrebovať to, aká je hrubá, najmä tá vnútorná rúrka. Čiže tu budeme mať nejakú delta. Delta je dobrá. Delta dvojité V, čiže hrúbka rúrky alebo hrúbka tej steny. Wall thickness. Thickness. Dobre. Čo som ešte zabudol? Zabudol som teda povedať, že prečo sem dávame tie indexy C a H. Možno aj to dvojité V, ale ešte vás nechám, tí, čo si píšete, niečo dokresliť chvíľu, kým sa napijem.
OK. Čo by nás tak mohlo, aké dôležité premenné na výmenníku tepla zaujímať? Ema si dáva práve dole bundu, tak ju zaujíma, aká veličina v tejto miestnosti? No jasné, však teplota, hej. Teplota vo všeobecnosti a teplota. Čiže tu sme si už na minulej prednáške začali označovať tým gréckym teta. Presne tak, hej. Čiže bude nás zaujímať, teda prvé si rozšifrujme, že označujeme všetko, čo sa deje v tej vnútornej rúrke na tej studenej strane, to je tá ohrievaná kvapalina, dáme tomu index C, akože cold side, to bude pre nás. A teda vieme to charakterizovať, ten prúd teplotou, už vravím ďalej, že áno, prietokom toho média, super, vieme, keďže sa bude meniť teplota, kľudne by sa mohla meniť aj hustota, kľudne by sa mohla meniť aj špecifická tepelná kapacita. Samozrejme, pre naše uvažovanie my si tieto veličiny uvedieme ako konštantné, aby sme sa z toho nezbláznili, aby sme vedeli tie základné veci, ako sa postaví ten model. Tie doplňujúce závislosť od teploty alebo tlaku, to už necháme na nejaké ďalšie vaše projekty. No a vlastne to isté, čiže či už je to v tej spodnej časti, hej, no, je to plošný, teda pozdĺžný prierez, čiže ťažko povedať, že čiže to, čo tečie v tej horúcej časti, takisto má svoju teplotu, má svoj prietok, hustotu, špecifickú kapacitu. Čo je tu teda dôležité si uvedomiť, že teraz tie naše premenné, oni vlastne žijú v dvoch svetoch naraz. Pretože máme, ak by sme si aj zobrali, povedzme, že sa pozrieme a budeme sa pozerať o chvíľu na ustálený stav, hej? Že nič sa tam s časom nemení, no ale stále sa bude niečo meniť, bude sa niečo meniť v priestore, pretože keď tu príde horúca kvapalina, tu bude studená, oni budú vedľa seba tiec, bude prebiehať prestup tepla, no tak stále budeme mať na konci, čiže na konci geografickom, na konci toho výmenníka, čiže označujeme veľké L, prebehne tá výmena tepla. A samozrejme, s nejakými vstupnými premennými, ktoré si hneď za chvíľu vytýčime, začali hrať, no tak aj v tých jednotlivých úsekoch by sme videli, že tam sa niečo mení s časom. Môžem skúsiť ešte ukázať taký drobný obrázok, keď ho tu rýchlo nájdem. Ale nie. Open, ako som ťa nazval, heat extinsim. Niekde na konci nášho snaženia by mohli byť takéto výsledky. Čiže toto významne predbieham, ale čiže ak by sme sa pozreli, čo sa tu udeje. No, teraz samozrejme, tu mám obrátenú tú os. Počkaj, keď to takto otočím, tak to budem asi vidieť z dobrej strany. No dobre. Kde si nula? Dobre, tu si nula. Dobre, paráda. Čiže skúsme sa zamerať, povedzme, že iba na túto jednu vrchnú časť. Čiže to je čo? To bude studené médium. A teraz, ako to skutočne pozdĺž toho výmenníka tepla tečie? Čiže príde médium
studené, ktoré má niekde 25 stupňov, to horúce má okolo nejakých 70-75 a ako si tak tečú pozdĺž toho výmenníka tepla, tak samozrejme dochádza k prestupu tepla a na nejakých 10 metroch sa udeje niečo takéto. No a ak by sme si povedali, čiže tá druhá strana, teraz časová, čiže doteraz sme mali v podstate ustálený stav, hej, v čase sa nič nemení, ale stále v tom priestore je to tečie rovnako. Teraz tu v nejakom čase 100 sekúnd urobíme nejaký skok, že čo sa nám zvýši, sa nám teplota na tom ohrievanom prúde. Tak ak to dobre otočím, tak vlastne celým tým výmenníkom tepla postupne sa budú diať zmeny teploty. Čiže má to svoj, žije to v časovom svete a žije to aj v priestorovom svete, ak sa teda bavíme o akýchkoľvek veličinách, ktoré by nás mohli zaujímať na tom výmenníku tepla. No jo. Je to predstavené rozumne? Chápete, ako tak ten setup? No dobre, tak ideme modelovať, ideme do nášho štandardného kuchárskeho receptu, ktorý je niekde tu. Čiže čo potrebujeme zadefinovať? Vstupy a výstupy. Poďme na to. Ježiš, tu mám veľa vecí otvorených. OK. Príhodne, aby sme nezdržovali. Tu mám ešte taký ďalší mini obrázok. Takže vstupy a výstupy. Inputs a outputs. Čo by ste teda navrhovali? Povedzme, že ako vstupy. Teploty na vstupe. Áno. Presne tak. Čiže jednou našou... Myslím, že by sa nám to tam umestilo. Či vlastne my to máme všetko označené dobre. Čiže teplota na vstupe, ktorou začneme hot alebo cold. Však skúsme hot. Čiže teplota na vstupe znamená čo? Mám teplotu... Komunikuj, už som tam našiel. Mám teplotu horúceho média a teda aké má súradnice. Keď prvá súradnica je tá priestorová, tak to sú presne tie označenia, ktoré tu máme naľavo. Čiže súradnica je 0, tá priestorová, a čas ostáva... Môžem ľubovoľne v čase tú premennú meniť, ako ono je to presne ten istý typ tej vstupnej premennej, ako keď sme mali, ja neviem, ako koľko nám do zmiešavača alebo aj do zásobnej nejakej nádrže prúdi nejakej kvapaliny, nejakej látky. Takže jedine je teda pribudla tá priestorová súradnica, ktorá jasne hovorí, že je to na tom vstupe, na tom začiatku. My sme si ho tam väčšinou označili, že to je nejaké Q-in, pretože zvyšok tej napríklad zmiešavacej nádrže sme vlastne považovali za jeden ten kompartment, jedno to úložisko. Dobre, a samozrejme teplota tej studenej. Čo ešte budú vstupy?
Že? Ten je dobrý. Ten je veľmi dobrý. Čiže máme prietok. No a teraz sa musíme nejakým spôsobom dohodnúť, že... No určite vieme teda ovplyvniť ten prietok na začiatku. Otázka je, že ako budeme brať do úvahy, čo sa s tým prietokom stane. Lebo samozrejme, ak sa zmení teplota, zmení sa hustota, tak sa zmení aj prietok. Hej? Ak sa dohodneme, že to zjednodušíme natoľko, že teda prietok, ktorý je na vstupe, sa rovná prietoku pozdĺž toho celého výmenníka, čo teda navrhujem, on to stále bude dosť komplikované, nebojte sa. A ak teda si povieme, že tieto sa... A mám tam dať nejaký index, povedzme, že H. Že tieto sa... Kľudne by som mohol povedať, že pre všetky Z, hej. Čiže ak je to nejaká konštanta, ale teraz... Stále konštanta len z hľadiska toho priestoru. QHL, čiže toto je nejak pre všetky, čiže vo všetkých miestach v tej rúrke od začiatku až po koniec máme rovnaký prietok, tak potom z toho budeme mať nejakú takúto... vstupnú a častokrát aj nejakú... Dobre, to už nedopoviem, lebo to sa chcem spýtať ako otázku. Dobre, ale to isté vlastne vieme napísať aj pre tú studenú stranu. Čiže to len prepíšeme a teda ďalšou otázkou je, či ešte máme nejaké vstupy? Že nám také trojité rovná sa to sa občas použije, akože je to úplne že identita, hej, že nie je to rovnica, z ktorej treba niečo vypočítať, ale je to tá istá. Tá istá vlastnosť, vravte. Z-kom a L-kom? L-ko bude dĺžka výmenníka, čiže... ďakujem za otázku. Z je premenná, čiže Z môže ísť od 0 až po L. Teoreticky aj ďalej, len potom už ten model nesimuluje to, že máme ten výmenník, ktorý má nejakú tú dĺžku. Čiže L je len, označuje jedno miesto, že som na konci výmenníka. Môže byť? Dobre, čo som tam nedopísal. Ale dopísal, len sa to nesynchronizovalo. Ešte nejaké vstupy? Hej. Asi už veľmi, veľmi nie. A čo teda výstupy? Čiže prečo robíme to, čo robíme? Prečo tú výmenu tepla chceme realizovať? Super. Sa mi páči, že tu není Marko, to ešte pozdravujem ho na YouTube. A ešte aj ďalších ľudí tu to počujem z tejto skupiny. Ale samozrejme, ja som rád, keď hoci kto hovoríte. Dobre, čiže teplota na výstupe. Samozrejme, akákoľvek, ktorá by nás mohla zaujímať. Čiže povedzme, že horúce. A samozrejme, tam napíšem nulu. Čiže mám tam napísať L, pretože je to presne na tom konci. Teta CL čiarka T. Super. No. A ktoré z týchto premenných by mohli byť tie riadené, riadiace a poruchové? Čo by ste navrhli? Riadené určite.
riaden. To je to, čo chcem? Tak, hej. Teplota na konci, to sú úplne typické CVčka, controlled variables. Tieto teda prietoky riadiace. Samozrejme, môže sa úplne bez problémov stať, že niektorá z nich bude poruchová. To už závisí od tej konkrétnej situácie. Ak mi, na čo by som mohol použiť výmenník tepla, povedzme, že mi tečie nejaký prúd z destilačnej kolóny, no a ja ho chcem zohriať, no tak tá destilačná kolóna mi neuhne, respektíve ona teda bude trvať na tom, že toto, aby som si ja uchovala svoju vnútornú materiálovú bilanciu, tak toto je prietok zvyšku, povedzme, a ty sa s tým vysporiadaj. Takže typické MVčka sa nachádzajú tu. Väčšinou jedno z nich bude tá riadiaca a druhá bude poruchová. Čo ti je to tu? Teploty na vstupe. Riadiace, ale už také menej frekventované. Ja by som ich skôr... Ja by som ich skôr priradil, asi to sú predsa len viacej poruchové, že vypadlo mi nejaký kotol v kotolni a preto teraz tá ohrevná voda má nižšiu teplotu. Hej, čiže bavíme sa o tom, aká je teplota tých prúdov, ktoré vtekajú do toho výmenníka. Takisto v tej destilačnej kolóne sa môže niečo stať. A tá teplota prúdu, ktorý ide od ohrievať, sa môže zmeniť. Okej. Dobre. Čiže... To, čo popisujete, že chcem... Je to vynikajúca otázka a presne by to napríklad fungovalo s tou destilačnou kolónou, hej, že chcem napríklad predhriať nástrek do destilačnej kolóny na teplotu varu 80 stupňov niečoho, tak mám presne zadané, že toto má byť výstup z toho výmenníka. No, ale len preto, že to ja chcem, tak sa tá kvapalina neohreje, hej? Čiže to je ten základný rozdiel. To, čo popisujete, je to, že okej, ja mám nejaké výstupy a teraz si poviem, že okej, ktorý to je ohrievaný, že tento chcem, musí mať 80 stupňov a ak mám nejaký model napríklad ustáleného stavu, no tak hľadám, že aká kombinácia tých premenných, ktoré môže meniť, mi to zabezpečí. Hej. Veľmi dobrá otázka. Len ste ďalej a bolo by to pekné, hej, že ako klimatická zmena nedej sa, hej. Super. Ale najprv musíme prísť na ten model a potom to môžeme zrealizovať. Dobre. Čo je ďalej na našom kuchárskom recepte? Či ešte zabúdame niečo povedať? Dajme si kuchársky recept niekde bližšie. Dobre, vstupy a výstupy máme. Dobre, čo teda ideme modelovať? A už je to fakt taká ošemetná otázka. Už sme ju riešili presne aj minulý týždeň. Teda súvisí s tým, o čo nám primárne ide, o aké odpovede, aké chceme otázky, aby zodpovedal ten model, aké odpovede nám má dať. Effects to model. Čiže určite chceme, všetci to cítime, že chceme namodelovať ten prestup tepla, heat transfer
po prípade nejakú, respektíve urobíme to nejakým bilancovaním, energetickou bilanciou. Ďalšia možnosť je, sme to načali tým, že či teda ten prietok cez ten výmenník ostáva konštantný, či tam niekde nie sú v tom výmenníku nejaké drobné diery, že by nám troška akože kvapkalo z neho. Samozrejme, že to tam v realite je a bude. Otázka je, či náš model má na to odpovedať. Čiže kľudne by sme aj nejaký prestup látky, alebo teda nejakú bilanciu mohli, ale v tomto kroku, čo je stále môžeme, čiže kebyže sa naspäť vrátime do tých našich vstupov a výstupov, kde sme už začali teda hovoriť o tom, že OK, fajn, náš prietok ostáva konštantný z hľadiska priestoru. Ak by sme to zmenili, môžeme kľudne začať odpovedať aj na otázky straty nejakého vykurovacieho média, hej, tečie nám radiátor a podobné veci. Čiže neglected. Neglected here. Dobre. No a teraz príde tá sranda. Čiže chceme rozdeliť ten náš systém na kompartmenty. Ako by ste to navrhli urobiť? No, ako budú tie kompartmenty, že kde máme, ako sme to urobili minule? Povedali sme si, že tak budeme predpokladať, že tá kvapalina, ktorú ohrievame v tom zásobníku, že to je také jedno svoje médium. Ešte Marko tu navrhoval, hej, že mohli by sme to aj rozdeliť na nejaké ešte zóny s rozdielnou teplotou, že tá kvapalina, ktorá je blízko toho ohrievača, bude mať nejakú vyššiu teplotu ako kvapalina, ktorá je niekde ďalej od neho. Takisto sme si povedali, že ten ohrievač, že no, tak on má úplne iné fyzikálne, chemické vlastnosti od tej kvapaliny, že v tom iným spôsobom bude prebiehať tá výmena tepla, iným spôsobom sa tam bude šíriť teplo, má inú vodivosť a takéto vlastnosti. Čiže ako by sme to aplikovali tu na tento systém? Čiže to sú potom tie kompartmenty. Make sense. Divide system into compartments. No a čo sa nám vlastne potom stalo, keď sme zvolili tie kompartmenty, že my sme vlastne na konci dňa, ako vravia na Orave, the end of the day, mali, máme jednu diferenciálnu rovnicu alebo jednu rovnicu na to, aby sme vypočítali teplotu kvapaliny. A potom sme mali druhú diferenciálnu rovnicu, aby sme vypočítali teplotu toho ohrievača. Hej, že mali sme pre jedno miesto, ale pre jeden kompartment sme mali jednu diferenciálnu rovnicu, pre druhý druhú. Čiže ak vlastne by sme si povedali, že OK, vnútorná rúrka je jeden kompartment a ten vonkajší priestor je druhý, tak v podstate
tým odsúdime tú teplotu v tej vnútornej aj tej vonkajšej rúrke na to, že to je jedna teplota. Hej, že náš model by vyzeral tak, že vstupuje nám studená voda o teplote 25 stupňov a bum, v celom výmonníku aj na konci je 60. Hej? Čiže je to samozrejme možné tak to urobiť. Otázka je, že ak ten výmenník bude dlhý a chceme tam nejaké ďalšie veci pozorovať, že mohli by sme uvažovať kľudne aj o nejakom takom priečnom nasekaní toho výmenníka a mohli by sme uvažovať o tom, že tie kompartmenty, že tam vidno tá čiara, už je tam vidno tá čiara, že tie kompartmenty zvolíme nejak nasledovne, že bude to nejaký výsek, nejaká, čo to je, hej, to je taký ten, ja keď sa režú pne stromov, tak taký ten disk, hej, tej studenej kvapaliny a také niečo, jak keď sa dáva víťazovi dostihov, taká obruč, torus, obruč je to po slovensky asi, tej horúcej kvapaliny. A v podstate nemusíme, v podstate takáto voľba je relatívne všeobecná, lebo my si potom kľudne môžeme povedať, že aký veľký má byť tá diskretizácia, teda šírka toho elementu, keď si povieme, že tá šírka je malá, tak tu máme strašne veľa kompartmentov, v podstate strašne veľa diferenciálnych rovníc, ale tak to nakrmíme do počítača. A keď je zase veľká, tak ľudne môžeme si povedať, môžeme mať tú predstavu, že môžeme mať tú predstavu, že od začiatku až po koniec výmenníka máme jeden ten kompartment. Tá idea teda je, že skutočne medzi, keď si to takto nasekáme, tak dochádza k prestupu jednak samozrejme látky, lebo to tečie, ale aj prestupu tepla z jedného, zľava do prava, hej, smere toku a takisto samozrejme k tomu prestupu tepla medzi tým horúcim a studeným médiom. Čiže ak by som to ešte nejak sa snažil, čo robí môj tablet, ešte sa to snažil nejak zovšeobecniť, či budeme mať nejaké, ale dobre, už kreslí. Budeme mať toľko tých kompartmentov, koľko len si povieme. Nastavíme si to tým, ako veľmi jemne chceme rozdeliť tú našu priestorovú súradnicu. Budeme mať teda, jednak tok tepla, teda tu máme ten horúci, povedzme. Mal som to aj nejak farebne odlíšiť. Horúci studený, takže máme výmenu tepla jednak s tými teda okolitými kompartmentami na horúcej a takisto na studenej strane a takisto medzi tými tou horúcou a studenou stranou. Veľmi dobre. Akurát som to išiel povedať. Hej? Čiže presne, hej, na začiatku sme si tu spomínali, hej, že máme aj nejakú rúrku a nejak tak intuitívne tušíme. No, povedzme si teda o rúrkach. Takisto aj tá vonkajšia by mala byť. Čiže
Ako vyriešime jednoducho vonkajšiu, aby sme si uľahčili život čo najviac? Presne tak. Čiže povieme, že máme úplne dokonalú izoláciu. A čo by sme mohli urobiť? Dajme si ešte sem niekde. Jo, tak to v pohode, keď to tam potom dopisujem naspäť do tých... Dobre. Čiže dajme si predpoklad outer wall perfectly insulated. No dobre. To by sme vyriešili tú vonkajšiu. Tú vnútornú, keď ju zaizolujeme, tak asi to nebude dobré, hej. Dalo by sa, akože zjednodušilo by to modelovanie, hej? No, dobre. Čiže, čo s tou vnútornou? No, môžeme ju samozrejme úplne kľudne, ak potrebujeme, pridať ako kompartment. V tejto fáze by som skôr radil, že OK, zaobíďme sa bez nej. Akože budeme ju uvažovať, keď budeme rátať ten prestup tepla. Ale to, že by tá rúrka mala nejaké svoje odlišné vlastnosti od tých médií, čiže v podstate z hľadiska tej celkovej bilancie my si ju predstavím, akože je niečo také ultratenké a že nemá nejakú svoju dynamiku, nemá nejakú svoju tepelnú, čo je to inéršia, zotrvačnosť. Ďalší predpoklad. Je, že povedzme, že dynamika vnútornej rúrky je zanedbaná. Dynamics of the... inner wall. Neglected. Ak by sme to tak neurobili, tak... Čiže... V tom prípade by sme potrebovali jeden kompartment aj pre tú stenu. Čiže v tom prípade by náš... V tom prípade by náš model v podstate vyzeral... Nie, alebo tá naša mapa tých kompartmentov vyzerala asi nasledovne. Bol by tam jeden kompartment pre tú stenu rúrky, čiže malo by tam nejaké teplo vedením v tom kove a výmena tepla medzi studenou a horúcou. Opäť to tak môžem povedať, že ak nám ostane čas, a to väčšinou neostane ten čas, ale ak nám ostane čas, kľudne môžeme sa aj k tomuto vrátiť a nejakým spôsobom ho rozvíjať. Dobre, myslím, že sme celkom ready na náš štvrtý krok, a teda ideme vytvoriť nejaké tie bilančné rovnice. Nič som nezabudol. Štvorka to je, kam sa ponáhlam. Setup balances. Čiže ideme bilancovať a teraz nezabudnú na to, že for each compartment, pre každý compartment. A samozrejme pre každú bilancovanú veličinu. Nám tu samozrejme pôjde iba o tepelnú bilanciu. A
ako sme si to teda povedali minulý týždeň, hej, to by sme tu teraz potrebovali využiť. Čiže minulý týždeň sme si povedali, že ak ideme teraz zostaviť bilančné rovnice, tak to, čo tu máme, toto bude fungovať aj na reaktory, aj na destilačné kolóny. Ono vyzerá to hrozivo a väčšinou, keď niečo tak vyzerá hrozivo, tak to bude relatívne všeobecné. Takže potrebujeme, čiže máme zmenu nejakej tej bilancovanej veličiny za čas, nejakú akumuláciu, súčet prúdov vstupujúcich a v podstate my tu v tom našom príklade s týmto plášťovým výmenníkom tepla, no nemáme tam žiadny nejaký taký ohrievač, v podstate všetká energia, všetko teplo, ktoré sa vymení, je tam prinesené tými prúdmi. Takže v tomto našom prípade si v podstate vystačíme s jedným členom naľavo, s jedným členom napravo. A dobre, poďme si to tam pre istotu prepísať, ako to teda bolo. Máme zmenu nejakej tej bilancovanej veličiny. Ktorý internet je pomalý? Aha, počkaj, tu som na Eduro, môžeme skúsiť inú sieť. Teraz poviem, že hneď ako som to spravil, tak to tam naskočilo, uvidíme. Dobre. Čiže sme na tej našej bilancovanej veličiny v čase, je daná súčtom tokov, ako to je? Nie. Od K sa rovná 1 až po počet kompartmentov a K sa nemôže rovnať tomu I. Čiže ide nám o všetky toky, čiže ten kompartment, ktorý je pred, z ktorého nám to tam tečie, ten kompartment, ktorý je za a ešte ten kompartment, s ktorým si vymieňame teplo. Čiže budeme mať tri členy, ale to ešte relatívne predbieham. Čiže čo tu máme? Máme tu tok tej kvantity a teraz to z K do I. Z K do I. Dobre, tok, máme tu bodku a samozrejme určite nechceme zabudnúť, že ak by sme mali tok z K do I, tak je to isté ako záporne vzatý tok z I do K. No, dobre. A teraz to teda skúsme nejak aplikovať, čo bilancujeme, takisto ako teda pre pripomenutie, keď sme si toto minulý týždeň rozbili, tak sme išli do bilancie tepla. Čiže ak by sme, teraz tu bude tiež H akože hot site. Dobre, tak to poďme skúsiť. Máme jednu menšiu komplikáciu, že to naše teplo, a teraz je to v nejakom i tom kompartmente. Nebudem tam tie ička písať, lebo sa strašne uíčkujeme, ale prídeme, alebo uindexujeme, ale prídeme na to, ako to vyriešiť. Čo nás troška zaráža, alebo môže trápiť, je, že máme tu tú priestorovú súradnicu. To je istým spôsobom povedané, že sme v tom i tom kompartmente. Dobre. No a teraz, ak by sme si dali nejaký klobúk matematika, čo by nás mohlo trápiť, je, že teraz nemôžeme písať takýto totálny diferenciál podľa času, pretože naša premenná má dve
nezávislé premenné? Čo tam teda, aký iný znak tam použijeme? Hej, presne tak. Čiže tu budeme mať parciálne. Ma vždycky zaujalo, keď som mal indických týchto diplomantov v Nemecku, tak oni toto volali, že do. Že do Q by do T, do T. A že čo to je to do? Som nikdy nevedel. Hej, majú svoju angličtinu. Dobre, no. A teda, čo nám bude tiecť? Tento by mal byť ľahký. Ešte som rýchlo pre to pripomenutie nakreslím tú našu mapu tých kompartmentov. Čiže my si to vlastne veľmi, veľmi pragmaticky označíme ako tu niekde, kde sa začína ten náš kompartment, tak to sme si už aj na tých obrázkoch nakreslili, že to je, a to už som šiel ďaleko, že to je vlastne tá súradnica Z. Čiže tok tepla v priestore Z. Hej, a ten teda by sme mohli zapísať takto, čiže tok tepla na tej horúcej strane Z. To by to mohlo fungovať. Dobre. Čiže to by bol... Asi ho skúsim aj nejak farebne označiť. Keď tu začnem veľa s farbami. Dobre, takto. Nebude to... Čiže to je tento prvý prúd. A teraz ten druhý prúd, tam si treba uvedomiť, že on vyteká z toho nášho kompartmentu. Čiže napísali by sme, že tak ako nám hovorí naša rovnica, že pričítame k tomu tok tepla z tohto kompartmentu. Pardon? Áno. Z tohto kompartmentu do tohto, hej, z toho nasledujúceho. Hej, ale ako už len tým, že áno, máme tam nakreslené to, ako prúdi tá kvapalina, tak je jasné, že musíme to otočiť, aby sme sa stále vedeli povedať, že je to tok tepla z toho nášho daného balancovaného kompartmentu. Teraz som si uvedomil, že to bola strašne zložitá veta. No dobre. Čiže ako by sme to tam... No. Mohli by sme to tam napísať, že to je teda ten tok v mieste... Ups, to nemalo byť čiarka, to malo byť plus. Áno, ďakujem. Prečo tam mám L-ko? Neviem. Ja je to preto, lebo som sa preklikol do tej minulej prednášky. Ďakujem pekne. Hej. Hej, teraz by som na to prišiel, kebyže nepísať, že čo tam je to L? OK, však tam sme si povedali, že L je teraz dĺžka výmenníka. No, to je úžasné. Jedna abeceda nestačí. Dobre, kde sme teda boli? Chceli sme si povedať, že... Že ak by sme sa teda pozerali na tento obrazok presne ako tá šípka to naznačuje, do našej bilancie potrebujeme dať tok tepla z toho nasledujúceho do súčasného. Čo ale by sme z hľadiska smere tej šípky vyjadrili ako záporne, pretože nám v podstate teplo z toho nášho kompartmentu uteká. A akože je to podobný princíp, ako keď sme mali samozrejme látka vstupujúca do zásobníka, látka vystupujúca do zásobníka, čiže nerobíme tam nič, v podstate nie,
neočakávané. Zhruba takto? Make sense? Dobre. A ešte máme samozrejme tretí tok, čiže máme ešte, ako to je, z C do H. Tu si musíme dávať pozor na to poradie, tak ako pre tých predchádzajúcich. Čiže len tu máme jasne aj fyzikálne naznačené, že teda máme interakciu medzi oboma. Že nie je taká jednosmerná, ako keď teda niečo tečie v tej rúrke. Dobre, čiže nejaký tok tepla z C do H. Dobre to píšem. Z C do H a ten samozrejme má tiež nejaké svoje označenie. Dobre. Ak by sme teda zvládli toto, tak bilancovanie tej C strany, tej studenej, to už by malo byť len také copy-paste. Copy-paste, ale s tým, že treba mať na pamäti tok máme stále rovnaký. Treba mať jedine na pamäti ten posledný člen významne, pretože opäť by malo ísť o tok zvonka dovnútra, čiže máme plus HC ZT. Nebudeme ich tam ešte mínusovať, ešte najprv musíme vyriešiť tie prvé členy na pravej strane. Dobre, ešte to môžeme nejak takto označiť horúca a studená strana. No. Fajn. Čo teraz potrebujeme, alebo že ako toto teraz pekne upraviť? Ako samozrejme teraz je to také zvláštne, máme tu zrazu teraz strašne veľa. Čo sa toto vlastne, hej, toto je vstup, no teraz už ani, ťažké. Čo by sme mohli použiť je Taylorov rozvoj, Taylorova veta. Skúsme, drobná odbočka, ktorú hneď využijeme. Čiže ak sme mali funkciu fx a chceli urobiť nejakú jej náhradu, povedzme, že lineárnu, čiže v okolí x rovná sa x0, tak ako to vyzeralo? Všetci súhlasia? Hej. Tak to nejak vynikajúco. Dobre, poďme teraz skúsiť nejakú veľmi podobnú náhradu. Ešte tieto dve funkcie sú také dosť podobné. Čiže poďme sa skúsiť pozrieť, ak by sme... teraz to dobre zapísať. Ak by sme teda mali to Q s bodkou, ten tok tepla... Ako? Dám si to ako funkciu... Dobre. Funkcia x. A chceme spraviť teraz náhradu tej funkcie v okolo bodu x, ktorý sa rovná z,
A vlastne tá náhrada ju chceme robiť preto, aby sme dostali nejaké to Z plus D, Z. Čiže nerobíme v podstate nič v čase. Čas nechávame tak, pozeráme sa len na jednu súradnicu. Dobre, čo by bol prvý člen? Prvý člen by mal byť relatívne ľahký, ak postupujeme podľa známeho vzorca. No, čo je funkčná hodnota teda? Teda to Q s bodkou, teda ten tepelný tok v tom horúcom médiu v bode Z, super. Pričítame samozrejme, čo teraz? Tú deriváciu, hej? A teraz, v čom to derivujeme? V akej oblasti? V akom svete? Priestor alebo čas? Hej. Presne tak. Čiže tu musíme mať teraz tu. Treba zabudnúť, že je bodková, ale tá bude parciálna derivácia. A teraz je to v bode Z, hej, lebo to je naše x0. Podľa Z. Vynikajúco. Fuch, a ten posun bude čo? Čiže my sa chceme dostať do nového bodu, ktorý je... Kľudne si ho už sem dosaďme. Takže môžeme kľudne napísať najprv, že x mínus, a čo tu máme, naše x0 je vlastne z. OK, ak toto sedí, tak čo teraz, keď za x dosadíme z plus dz, čo nám tam ostane? Iba dz, hej, presne tak. Dobre, čiže poďme ešte skúsiť napísať, keďže v týchto našich rovniciach tu máme minus q s bodkou, qc s bodkou, tak rovno to už skúsme zapísať aj v tom zápornom. Čiže minus qh, ak by sme použili túto náhradu, tak bude minus to QHZT. Samozrejme, keď hovoríme o háčku, tak hovoríme, teda o tej horúcej strane, tak hovoríme zároveň aj o tej studenej. A minus, čo nám tam ostane, tá parciálna derivácia priestorová. A ako sme sa už zhodli, tak nám tam ostane to dz. A tu som zabudol napísať qh. Ale teraz je to jedno. No dobre. Dáva zmysel? Dobre. Poďme to teda spojiť dokopy. A Čo teda stane? Máme tu vždy, že bodka QHZT, bodka QCZT. A teraz prirátame, my sme si už to spravili v zápornom tvare, takže namiesto minus QH sa nám tam zjaví minus QHZT. Čiže oni sa tí prví dvaja, ktorí tu budú, oni sa odčítajú. Vždy tento prvý a tá prvá časť z toho Taylorovho rozvoja. To isté na tej studenej strane. A čo tam teda budeme mať? Budeme to mať tú zápornú,
priestorovú deriváciu, ale tak aby sme ju spravili kladnú, tak ju dáme, tak to ešte dáme na druhú stranu. Čiže mali by sme po týchto všetkých operáciách dostať čo? Na ľavej strane nám určite ostane to, tá časová derivácia. Pribudne k nej z tohto druhého člena to, čo je tam s mínusom, tá priestorová. Ale teraz, keďže cestuje na ľavú stranu, tak bude s plusom. Nezabudnúť, že ona má bodku, teda hovoríme o priestorovej derivácii toho toku. Čiže nejak takto by to mohlo vyzerať. A na pravej strane ideme tam dávať niečo už konkrétne. Na pravej strane by nám teda malo ostať, kde sme, ten tok, ktorý zodpovedá tomu prestupu tepla. Čiže tok medzi studeným a horúcim. A opäť nejaký copy-paste z hľadiska tej studenej strany. Strane ten istý člen zodpovedný za prestup tepla medzi studeným a horúcim, akurát teda je ten tok opačný. Skúsme, nejak takto by to malo vyzerať vo finále. Takou drobnou skúškou správnosti býva, že či nám to sedí jednotkovo. Hej? Tu máme nejaké teplo, čiže nejaké džauly. Máme deriváciu podľa času, čiže toto je vlastne džau za sekundu. Tu by sme tiež mali dostať džau za sekundu, čiže tu máme tie dve priestorové, nejaké metre, priestorové veličiny sa vykrátia a dostávame tiež tok tepla, džau za sekundu, a to isté máme aj na pravej strane. Čiže malo by to byť v rámci možnosti správne. A teda, ak ste to ešte nikdy nejak neodvádzali. V podstate tak trocha skryte, ešte na fyzikále sa takéto veci robí, ako tam sa nešachuje až tak s časom a priestorom, ale s nejakými inými, ale v podstate sme dostali akú parciálnu diferenciálnu rovnicu alebo sústavu parciálnych diferenciálnych rovníc. Partial differential equations. Dnes sa môžete večer nejakým ďalším kolegom na intráku a podobne chváliť, že ako ste časopriestor odvádzali a dostali parciálne diferenciálne rovnice, však to je úplne sexy, nie? Dobre. Oni sa často aj označujú, že PDEs. Partial differential equations. A samozrejme otázka bude, že ako to sakra budeme riešiť? No, prídeme k tomu. Mali by sme si ich ešte ako zvykneme. Tá posledná časť nášho... toto prepínam zle. Posledná časť nášho kuchárskeho receptu býva väčšinou, že specify terms on the right hand side, pretože tam stále ešte nevidíme tie vstupy, ktoré sme si povedali, že sú vstupmi, nevidíme tam tie výstupy. Čiže
na our job is not quite done yet. Ale už vieme ako na to. Takže čo sme si to vlastne povedali o poďme si pomôcť minulým týždňom. Ako sme túto úlohu vyriešili? Čiže ak sme hovorili o nejakom teple, ako sme to nahradili, keď sme mali aj nejakú špecifickú tepelnú kapacitu, teplotu? Hej. Dobre. Áno, respektíve tento netečie, hej, tento je len v tom kompartmente. Čiže hustotu A netečie, ale je to tiež... Áno, hej. Nevedel som povedať to prídavné meno, že objemový prietok, že tak z toho... Dobre, hej. Čiže to je jasné. Áno. Ako sme to tu urobili. Takto po prípade vieme použiť objem. Prečo použijeme ten objem? To je to, čo som kreslil tam na začiatku, ten plocha prierezu. Za chvíľu budeme mať ešte aj troška geometrie. Dobre, a potom ešte máme takýto člen, ktorý zodpovedá za ten tok tepla pri tom prestupe tepla. No dobre, poďme teda skúsiť niečo podobné stvoriť aj tu. Pri zachovaní všetkých tých predpokladov, čiže specify terms on the right hand side, by sme pre tú horúcu stranu mohli napísať čo? Jedinou teda tou závislou premennou v tom teple je tá teplota. Čiže všetko ostatné ako objem, hustota a špecifická tepelná kapacita, to všetko by som mohol vyňať. Čiže objem, a teraz ten objem je na tej horúcej strane. Hustota a špecifická kapacita. Hneď ukážem, ako to tam píšem. Čiže, bavíme sa o objeme, ale stále sme v nejakom tom kompartmente, ktoré by sme mali dĺžku dz, alebo teda šírku, podľa toho, ako sa na to pozrieme, dz, čiže aj ten objem, vlastne hovoríme o nejakom tom objemovom elemente. Dobre, máme tu hustotu a špecifickú tepelnú kapacitu. Čo nám tu ostáva, je tá parciálna derivácia teploty horúceho média, ktorá má súradnice z a t podľa času. Dobre. No. Čo sa udeje ďalej na ľavej strane? Tam máme v tom čitateli, je tam veľmi podobný člen, akurát teraz je to ten tok, čiže teraz bude mať rado pravdu s tým, čo hovoril predtým, že to bol, že keďže ideme teraz nejakým spôsobom dosadiť do tohto tepelného toku, tak budeme mať prietok toho horúceho, to už sme si predsa označili. Čiže prietok toho horúceho média, ten sme tu si tuším aj označili, že je funkciou času, budeme tam mať samozrejme hustotu, špecifickú tepelnú kapacitu a ešte, ešte nám tam ostane, dajme si ho dokopy, tá šírka toho kompartmentu DZ, hej, tá je tu za tým zlomkom. A ostáva už len tá teplota, a teraz tá teplota je teda jej derivácia podľa tej jej druhej premennej. Super. To máme ľavú stranu a pravú stranu. Pravá strana by mala byť
by mala byť ľahká. Čiže máme to aký tok? Tok zo studeného do horúceho, hej, lebo bilancujeme horúce, čiže musíme mať C minus H. Hej, tak sme sa minule dohodli, že takto je to dobre sa nepomýliť. Potrebujeme niečo ako alfa, koeficient prestupu tepla. Potrebujeme teplovýmennú plochu, no. Dobre. Dopovieme si. A potrebujeme tam rozdiel tých teplôt, čiže C minus H. Koeficient prestupu tepla. No. A teraz chvíľa geometrie. Čiže máme už... Mohli by sme povedať čo? Objem v tej horúcej rúrke. Kebyže poznám tento čo je toto za útvar? To je to medzikrúžie, hej? Čiže ešte len rovinný útvar, hej? Medzikrúžie, poznám jeho plochu, tú červenú. Dobre, a teraz, ak som si teraz na tej priestorovej súradnici smere toho toku, teraz som si vytýčil, že mám tam nejaký kompartment nejakej dĺžky DZ. Čiže ako by som potom vedel vyjadriť, to je ten... tie oné mačacie oči, keď sa robia tie zákusky, hej, tie tam majú taký ten torus, alebo ten koník, čo dostane po dostihoch na krk. Čiže ako vyjadrím objem toho elementu, toho koláčika? Vynásobíme tou dĺžkou, hej, presne. A čiže podstava krát výška, hej, tak to bolo v taký, čiže kebyže si ten koláčik fakt, že stojí na tom plechu, tie vrchy tých oných mačacích očí, tak to voláte, nie mačacie oči, hej. Či? Neviete, o akom zákusku hovorím? Taký ten, čo má taký ten dobrý, taký ten spodok, je tam džem a potom sa na vrch položí iný guľatý kus, ale má vykrojený ten stred. No dobre, musím niekedy doniesť asi. OK. Dobre, to vygooglím na konci, že či to len ja tak volám. Dobre. A zistili sme, že... tohto chlapíka tu... by sme mohli... výška bola tá DZ. A... tá plocha je to AH, to, čo sme si už tam napísali. Dobre, čiže to je jedna plocha. A teraz skúsme ešte pokúmať, že cez akú plochu prebieha tá výmena toho tepla. Hej. A musíme si ju nejak označiť a tiež nejakým spôsobom zadefinovať. Hej. Čiže tá výmena tepla, čo je najlepší obrázok? Asi stále ten prvý. Hej, tá výmena tepla prebieha cez tú stenu. A teraz ten Nikoláčik, čo neviete, čo je tá pneumatika, hej, je tu nafúknutá. Čiže ako bude tá, čiže ten pán prsteňov, hej, cez ten prsteň to musí prebiehať. Dobre. A ako by sme to teda vedeli vyjadriť, čiže takisto by sme mohli povedať, že máme nejakú tú šírku alebo výška toho prstenia bude daná tým DZ, hej? Lebo keď teda tu si vytýčim nejaké to DZ, teraz to otočím, tak to mi dáva výšku tej, alebo dĺžku toho kúska rúry, cez ktorú prebieha ten výmena toho tepla. Čiže ako by sme to...
dokázali vyjadriť. Povedzme si to tak, že však nemusíme vymýšľať nič extra zložité, čiže tá plocha, cez ktorú to prebieha, napríklad si ju môžeme označiť, keď už tu máme, že CH, no tak to bude plocha CH. Nesúvisí to teda s tým, s tou plochou prierezu, je v podstate kolmá na to. Čiže keď by som to teraz chcel vyjadriť pomocou nejakého DZ, čiže ten prsteň má výšku, výšku prstenia máme a plocha toho prstenia bude čím daná? No, čo musím zmerať na tom prstení, hej? Kebyže ten prsteň roztrihnem, tak mám... Bože, ja tu musím kresliť. To je prsteň. Dobre, kebyže ho teraz... Hejže, zoberiem si ho ako ten prsteň, roztrihnem ho a rozviniem, tak mám, že DZ a chcem vedieť, že aká je táto plocha. Čiže ako vypočítam tú plochu? Čo potrebujem vedieť? Polomer, priemer a nie jedno. Počkať. Toto je ten prsteň roztrhnem. Hej, keď ho zviniem naspäť, hej, že na jednej strane prstenia začnem a na druhej skončím, no tak začnem, idem a skončím. Čiže som len... Tak, dobre. A teraz je otázka, že ako si označíme obvod, tak aby sme si to nejakým spôsobom zapamätali. Takže ako, aby to pre vás bolo, že vidím tu nejaké písmeno a značí to pre mňa to, že je to obvod, hej? Čo je vlastne, no, obvod po anglicky je circumference, čiže C-čko už tu máme dosť veľakrát, už by som ako nešiel do ďalšieho. Čiže kľudne povedzte, čo by ste najviac sa vám oplatilo ako, alebo páčilo ako obvod. Takže minulý rok sme sa dohodli na očku. Chceme očko? Bude oný prsteň, pán prsteňov, dobre. O, C, H, ups. Hej. Čiže samozrejme na cvičení už bude sranda len povyrátávať tieto veci, keď máte zadané, že priemer rúrky a ja neviem čo ešte. Dobre, čo sme sem chceli dať? Sme chceli dať rozdiel tých teplot, hnaciu silu prestupu tepla. No, potom už asi končíme. Teta C. No. Dobre. Nemáme veľa času, čiže ja sem ešte doplním rovnicu pre tú studenú stranu. Ono je to samozrejme opäť to isté. Čo sa nám tu ale pri tej geometrii stalo? Aha, DZ je tu a DZ je aj tu. Hej, preto šachujeme s tou geometriou. Čiže môžeme sa ich relatívne jednoducho zbaviť. To je super. Čiže čo to? Mám sem, že vydelíme DZ. Čiže tak sa nám to zjednoduší. A ešte by sme mohli spraviť aj nasledovnú vec, že
keď sme boli pri tej geometrii. Toto je nejaký objemový prietok, čiže ako sa nejaký ten element hýbe akou rýchlosťou, alebo že aký objem tlačí. Čiže ak by som... O chvíľu nám bude veľmi, veľmi vhodné zaviesť tam niečo ako rýchlosť. Čiže rýchlosť teda, aká to bude v metroch za sekundu? Kebyže túto ideme prerátať... Kebyže túto rýchlosť ideme prerátať z metrov kubických za sekundu na meter za sekundu, no čo nám tu chýba, intuitívne nejaký rozmer metre štvorcové, čiže aj vlastne z objemu ideme do nejakej tej rovinnej rýchlosti pozdĺž toho reaktora, výmenníka tepla. A čo teda môžeme použiť je opäť táto plocha. Aha. Dobre. Asi takto, to sa nám tam za chvíľu zíde. Dobre, zhruba takto na dnes. Som chcel prejsť krásne veci, ako... Sme už v podstate veľmi blízko tomu, aby sme začali rátať aspoň ustalený stav, lebo opäť akože o ustálenom stave bude znova platiť presne všetky tie isté veci, že nič sa v čase nemení a tým pádom dostaneme naľavo, budeme mať stále diferenciálnu rovnicu a teraz tá diferenciálna rovnica bude v priestore. Hej? Lebo ona vlastne bude popisovať, že čo sa pozdĺž toho výmenníka deje. Čiže budeme môcť opäť používať metódy na výpočet riešenia alebo na riešenie diferenciálnych rovnic aj v priestore. A bude to mať ešte zaujímavé konsekvencie z hľadiska toho, že potrebujeme počiatočné podmienky na to, aby sme vlastne vedeli vôbec vyriešiť tú väčšinou tú diferenciálnu rovnicu v čase. No ale tuto samozrejme tiež potrebujeme nejaké podmienky, okrajové sa volajú, na to, aby sme to vedeli vyriešiť v tom priestore. No a to s tým začneme na budúce. Aké máte k tomuto otázky? Podľa toho, koľko ste pochopili z tých parciálnych, diferenciálnych rovnic a z tých veľkých odvodzovačiek, ale at the end of the day je to strašne krásne, že to proste vieme za pár minút napísať na papier a že to normálne funguje.